povedať, pretože všetko, čo som chcel, som za tie 2 dní povedal. Ja by som chcel poďakovať pánovi Hlinovi za to, že nám s touto akciou veľmi výrazným spôsobom pomohol. Chcel by som poďakovať všetkým účastníkom, ktorí tu spali v 80 stanoch a včera ich bolo asi 400, ktorí týmto spôsobom dali veľmi výrazným spôsobom vláde najavo, že pripravená zonácia TANAPu sa nepáči. Ona sa fakt nepáči takmer nikomu. Ja to ešte raz opakujem, proti sú mimovládne organizácie, ale aj stovky vedcov, proti sú dokonca štátne lesy TANAPu, proti sú súkromní majitelia lesov v TANAPe, proti je dokonca aj správa TANAPu a za v rozporovom konaní Ministerstvo životného prostredia nevedelo vymenovať jedného jediného vedca, ani jednu jedinú inštitúciu, okrem samotného Ministerstva životného prostredia, ktorá je za túto zonáciu TANAPu. Tak tento náš dvojdňový protestný tábor bol takým mediálnym posolstvom pre vládu, že voľby sa blížia a môžeme im to toho 12. júna všetkým spočítať, pretože ja osobne nebudem voliť tých, ktorí Tatry zničili. To je asi všetko, čo som chcel povedať. Ďakujem.